Proč to nevyšlo? Gay Love Island. Je to veľmi špecifický cast. Tí ľudia musia nejak vyzerať. Vyberali sme tam aj ľudí, ktorí neboli úplne single v tej chvíli. V prípade ma to prekvapilo. A co když tam někdo má třeba na ten sex? Jak to zjistíte? Ja chcem robiť fakt s ľuďmi, ktorí sa o seba starajú. Dejú sa tam hrozné veci. Kdo pro tebe byl nejlepší a třeba i nejsložitější osobností? Myslíš, že by se domluvali třeba i na té výhře? Jako, že by úplne fakt... v pohode sa to môže stať. Myslíš, že už se to stalo? Survivor je šialený. Úplne, akože to je fakt šialený formát. Už něco se tady chystá. Zdravím všechny sledující a posluchače Hany Talku. Mým dnešním hostem je Samo Jaško, režisér a kreativní producent Love Islandu, Survivoru, Slovenský farmy a spousty dalších. Vítám tě tady. Ahoj. Ahoj, vítám tě. My jsme se seznámili vlastně na projektu Miss Czech Republic, kdy jsi taky dělal produkce a režii. To bylo super, já jsem tě viděla pracovat z té druhé strany vlastně celý ten den si vedl, nebo celý ty 2 dny, kdy jsme vlastně to dávali dokupy a bylo to skvělý tě pozorovat. Takže jsem si říkala, že jednou tě chci mít určitě jako hosta, protože jsi obrovský profík. Chlap, co má obrovskou auru a charakter skvělej podle mě a dělá to, co dělá fakt moc dobře. Takže dneska se tě budu ptát na insight, strašně se na to těším a doufám, že mi to hodně prozradíš, protože to určitě spoustu lidí zajímá. Poviem ti hocičo, preto som sem prišiel. Super, a veľmi pekne ďakujem za tie komplimenty. Ideální host. No, takže asi Love Island, myslím si, že největší téma, co bude asi nejvíc lidí zajímat. Děláš ho od samého začátku, jestli se napletu. Je to tak, presne. Od prvej sezóny, úplne od tej idei, kedy vlastne sme sa začali baviť o tom, že poďme robiť Love Island. A tie začiatky boli veľmi ťažké. Bolo to veľmi... My sme totiž tú látku nastavili veľmi vysoko od začiatku. Chceli sme to robiť tak, ako to robia Angličania, ktorí robia najlepší Love Island, alebo teda robili do poslednej americkej 6. sezóny, ktorá bola teda akože, ktorá ich vo všetkom predbehla. Aj čo sa týka castu, aj čo sa týka konceptu. A s týmto nárokom sme išli na československý trh, takže to bolo veľmi zaujímavé konfrontovať sa potom s tou realitou toho, že my máme 120 členný štáb, oni majú 400 členný štáb a podobne. A jak to vypadá, ten insight toho, kdy musíte vybrat, samozřejmě asi na castingu to začíná, až po ten celý tým, kdy to startuje, protože ty teda děláš v zimě Survivor, v létě děláš, nebo od září, myslím, startuje Love Island, ale celá ta příprava, jak dlouho to trvá? Třeba konkrétně u toho Love Islandu. Prvý Love Island sme vlastne začali robiť ešte keď zúril COVID. To bol jar 2021, to bol nejaký lockdown, neviem, ktorý v poradí. A ja som bol niekde v Tatrách proste zalezený na 3 alebo 4 mesiace, keď som dostal telefón, teda, že to ideme robiť. A okamžite sme rozbehli casting a trval vlastne nejakých 5 mesiacov ten prvý casting. A ja sa vždycky budu doptávat, ano. Jo. Vy jste rozbili casting, to znamená, že teda na stránkách Novy, můžeme to říct, ty pracuješ pro Novu, se spustí casting, tady se můžete zaregistrovat nebo teda poslat kámoše třeba nebo kámošku. Áno. Kolik třeba přijde takových přihlášek? Nám bolo od začiatku pri Love Islande jasné, že to je jedno, aký casting call sa urobí a či sa proste urobí nejaké open castingové kolo niekde na hoteli a tak ďalej. Tam je dôležitý ten direct, čiže oslovovať tých ľudí napriamo, dať im tú ponuku, poď na Love Island, prídi na casting a pracovať týmto spôsobom. Takže spíš radši si oslovíte sami? Presne tak. Je to veľmi špecifický cast. Tí ľudia musia nejak vyzerať. Musia chronicky zlyhávať vo vzťahoch a musia byť single v tej chvíli, čo sme už vlastne v prvej sérii hneď aj porušili, pretože vyberali sme tam aj ľudí, ktorí neboli úplne single v tej chvíli, kedy sme my s nimi komunikovali. Takže vy musíte následovat ten koncept celý i v tady těch pravidlech? Nebo nemusíte? Áno, ten formát má jasné pravidlá, ale samozrejme tie pravidlá nám neurčujú, ako není to nejaká ako železná košela, ktorá nás teraz nepustí, hej, že keď tam príde niekto fantastický a povie, že chcem sa rozísť a chcem ísť na Love Island, tak jasné, že mu dáme šancu. No a co když tam přijde někdo, kdo je fantastický a řekne, že je rozjídení, nebo není třeba nevím, ve svazku manželským, a pak zjistíte, že je, nebo že byl? Napríklad Daniel tento rok. Třeba, nebo třeba Venice mě napadá. Alebo Venice. U Venice som ale nevedel, že tam je manželstvo. U Daniela som to vedel, mali sme dohodu, nahrali sme si ho aj na video. On nám odkomunikoval to, že sa rozišiel so svojou snúbenkou, že to je ukončené a že odchádza na Love Island. Čiže to, čo sa dialo potom, mne už bolo ukradnuté. Akože to, že ona prišla s tým, že o tom nevedela a tak ďalej, to je ich problém. Jasne. A v prípade Venice ma to prekvapilo, to ma zaskočilo. To som vôbec netušil.
Jak sa to třeba řeší licenčne? Sú tam nejaké pokuty? Nijak, to už bolo potom. Čiže čo? Vieš, čo už urobíš? Jasne. Ako jasne, môžeš dať tomu človeku pokutu. A pravdepodobne tam aj bolo nejaké jednanie o tom, že či pokuta áno alebo nie, ale to už sú veci, ktoré sú skôr na právnikov a zmluvné. Mne to je ako showrunnerovi, je mi to jedno proste. Už je po sezóne, OK, stalo sa to, je to blbé, je to veľmi nepríjemné, na budúci si na to dáme pozor a to je celé, čo si z toho odnášam. Jasně. Pojďme zpátky k tomu výběru. Takže jsme na castingu, někoho jste si brali sami, někdo třeba přišel sám. Jak vypadá takový casting? A na co ty jako režisér nejvíc koukáš? Ten casting vlastne neprebieha takým spôsobom, ako prebiehajú castingy na iné veľké show, čiže nepríde viacero ľudí naraz, nestretávajú sa. Sú tam veľmi prísne pravidlá v tom, že nesmú sa tí ľudia stretnúť na tom castingu. Proč? Ja nemám rád, keď dopredu komunikujú a dohodujú sa a kamarátia sa. Ja chcem proste vidieť tú chémiu potom priamo pred tými kamerami. Myslíš, že by se domluvali třeba i na té výhře? Jako, že by fakt... v pohode sa to môže stať. Myslíš, že už se to stalo? Neviem. Možno, že sa to stalo, ja neviem. Je to možné. Dobře, jako, tak nedá sa to 100% Jasně, ale tak já se ptám na tvůj názor, jestli si myslíš, že už se to stalo v historii Love Islandu. Že sa niekto dohodol týmto spôsobom? Asi áno. A povedlo se jim to? Ne. Dobře. Ne. Rozmýšľam, že ktorý z tých víťazných párov sa takto mohol dohodnúť. Ale tak Laura s Martinom určite ne. Lebo tí ani nevedeli, do čoho idú. Koho máme druhého? Krištof s Denisou? Nie. Majka a Chris určite nie. Kristia, Trabo, uvidíme. Ale ne. Nechcem im nič, žiadne takéto podsúvať. Sú v pohode. A držím im palce. Já taky, jsou strašně sympatický. Já jsem jim fandila od začátku, asi jako většina lidí. Takže jsme na castingu, lidi se teda nepotkávají, sedí před tebou hezká slečna nebo kluk, co je prostě v tom prvním kole. Na co se ptáte? Je taký set otázok štandardný, ktorý dávame každému a ja potom do toho vstupujem podľa toho, či ma ten človek niečím nejakou odpoveďou zaujme a odbočím úplne od toho setu a dopýtavam sa vlastne tak ako ty teraz, hej, že keď tam niečo cítim, že tam je potenciál, proste tak idem potom, hej. A častokrát pre mňa ani nie ten obsah, čo ten človek hovorí, áno, aj to musí byť zaujímavé. Ale mňa strašne veľmi, ako keby častokrát zaujíma to, akou formou to rozpráva, akým spôsobom uchopí ten svoj životný príbeh a čo je pre ňoho na tom dôležité. Hej? Lebo každý vypichne niečo iné. Jasne. A tam tak nejak, keď zaňuchám potenciál, tak vtedy si poviem, že OK, že ak spĺňa tie podmienky, že vyzerá dobre, ale nemusí to tak byť vždy, lebo však nehovorím, že konkrétne pri tomto človeku, ktorého teraz spomeniem, nevyzeral dobre. Vilda bol presne ten typ, ktorý nebol na prvú, že toto je Love Island proste, že ako sa zbláznime z neho a trikrát mi ho vyhodili z castingu, ale proste bol niečím zaujímavý. Bolo tam ako potenciál. Takže keď toto zacítim, keď toto vidím na tom človeku, tak potom idem proste. Jasné, že sú aj ľudia, u ktorých si poviem, OK, je krásny alebo je krásna, nechajme si ho tam, uvidíme, čo sa bude diať. Myslíš, že máš na to čuch? Mám. Od prvního castingu? Mám. Vyčúchal som pár ľudí, ktorým nikto neveril. Spomeniem napríklad takého Pavla tento rok. Pozerali sa na mňa všetci, či som sa úplne už zbláznil proste. Že ako, čo tam robí Pavel, hej? A ja hovorím, ne, Pavel tam musí ísť. Takže áno, mám čuch. Kolik je těch kol i třeba v případě, ať neřešíme jenom Love Island, třeba i ten Survivor, protože to já zase vím z druhé strany, že tam toho bylo fakt docela dost. Ano. I třeba tam, kde si tam samozřejmě ty nemusel být, ale na základě čeho potom ty lidi odpadávají nejčastějc. Pri Survivore je to veľmi špecifické, lebo tam je dôležitá aj tá interakcia, tam sa práve sleduje aj to, ako sa ten človek chová medzi inými ľuďmi a či sa dokáže v tej skupine presadiť, prípadne akým spôsobom reaguje, hej? Že či je manipulatívny, či je zábavný, či je práve ticho a pozoruje a vlastne náplňaš nejakú predstavu svoju o tom, aký set ľudí na tú sezónu tam chceš mať. Hej? A pri tom Love Islande je to trošku inak. Pri tom Love Islande je to vždy individuálne a skôr si voláme ľudí na ďalšie castingové kola takých, u ktorých si nie sme istí. Alebo napríklad chceme, aby ešte prešli nejakou zmenou, napríklad
zamakali na sebe, mali trochu lepšie svaly, inú farbu vlasov a tak ďalej. Čiže vtedy opakujeme tie kola, ale u niekoho je to jasné, proste do 2 sekúnd príde dnu a viem, že OK, tento je vnútri proste. Keď prišiel Trabo tento rok, tak som to vedel okamžite. Pojďme ještě říct jenom insight zase, aby lidi viděli, jak to vypadá třeba v případě Love Islandu. Ty jsi tam s nima ty 3 měsíce celý, přímo na té vile. A u Survivoru si nejsi. V Istanbule v postprodukci. Jak vypadá třeba celý tvůj den na Love Islandu? Ty doby staneš až do večera. Hrozne. Ty 3 měsíce. Ja vstávam o 3:45, aby som si trochu zacvičil. Mám 47 rokov, takže už sa musím ráno rozhýbať. Není to proste tak, že vyskočím z postela na rovné nohy. A potom idem na screening, ktorý je o 8 ráno, kde sa premieta materiál zo dňa predtým, ku ktorému dáme pripomienky, potom tie sa idú zapracovať, robí sa nejaké promo a vlastne začíname štartovať ďalší filmovací deň. Čiže o nejakej 9:30 sa začína vlastne wake up, oni majú budíček, pustí sa im nejaká pesnička a tak ďalej a už podľa toho, aký máme program, tak sledujeme to, že kedy je ten správny čas poslať správu, alebo ten plán na ten Love Island je veľmi presný a musí byť, nehovorím, že na minútu splnený, to je ideálne, ale aspoň na tých 10 minút presne, hej? Lebo... Jak moc sa to mění tohle? No, ako v průběhu. Keď do obeda napríklad zistíme, že niekto s niekým v noci niečo mal, pohádal sa, alebo proste niečo si rozmyslel, je v nejakej emócii, tak okamžite na to reagujeme a prispôsobujeme tomu ten program to a meníme. Strašně furt přece se to musí za chvíli hrozně měnit, ne? Jak to tam pracuje, ty vztahy? Ano. Spíte? Asi moc ne? Takých 5-6 hodín. To je docela dobrý. To je v pohode. No. Keď prídem okolo tej, tak jasné, bývame niekedy aj do 3:45, tam do 3:30, keď sú nejaké masakre typu návrat z Kasámor alebo nejaké dlhé ohnište s hrozne dlhým dopadom a tak ďalej. Ale okolo tej 1:00 v noci už to býva také, že OK, že proste zídem z tej vily preč a idem sa vyspať. Vnímáš, že třeba od té první sezóny už ste si spoustu věcí vychytali? Určite. Třeba? Ľudia sú strašne chytrí a každý rok prídu s niečím novým a nájdu nové miesta, kde sa dokážu rozprávať bez toho, aby sme ich videli alebo počuli. Ale a to teraz nedávam návod nikomu. jasné, že proste sú miesta, kde ľudia chcú mať sex a hľadajú proste takéto miesta, aby ich tam nikto nerušil a to je super. A to proste aj keď niekedy o tom vieme, tak to nechávame tak, lebo vieme, že to tým párom pomôže. Hej? Aha. Nemôžu mať každý večer hideaway a hlavne ako niekedy sa to deje vo viacerých pároch naraz, čiže proste tak idú niekam a robia tam, čo chcú. A niekedy sú ľudia, ktorí sa dohadujú na rôznych taktikách, ale ono je to hrozne vtipné, lebo vždy tie veci vyjdú najavo. Proste na tom správaní je to vidieť, je to... Keď zrazu ten človek vybočí z toho svojho charakteru nejakým veľmi neprirodzeným spôsobom, tak je jasné, že sa niečo deje. A kedysi sme boli takí, že proste ja som úplne akože visel na tom monitore a sledoval som akože každý mikrovýraz a chcel som vedieť, kedy ten človek klame. Teraz sa na nich pozerám stále, ale hovorím si, že OK, nemusíme to naháňať, dozvieme sa to, uvidíme to proste. Jasné, že občas príde nejaké prekvapenie, ale v tom ako keby väčší kľud. No. A ze strany produkce třeba váš tým, kolik je vás třeba ve štábu? 120 ľudí. Tyjo, jak se tady to organizuje? Asi ste si to určite už za tie roky, že museli nejak všechno... Áno, sú tam jasne stanovené smeny, sú tam ľudia, ktorí nemajú stanovený pevný režim ako ja, proste iba viem, že mám vtedy a vtedy niekde byť, ale ostatné si regulujem sám a tá produkcia je veľmi ako schopná v tomto. Akože dokážu to naozaj zabezpečiť tak, aby každý prišiel na čas na to miesto, na čas odišiel, vystriedal sa a máme takú ako keby novú metódu, ktorú pri iných reality show nepoužívame, ale tým, že tam je 48 hodín na vyprodukovanie epizódy, tak máme ľudí, ktorí pracujú priamo s tým castom a
v momente, keď sa netočí, tak tí ľudia sú rozdelení, nemôžu byť chalani a dievčatá spolu a nesmú sa rozprávať o istých témach. Pretože proste, ja neviem, cez obed a cez večeru sa nenakrúca. Takže... To jsem slyšela, že na oběd oni jsou vlastně rozdělení. Áno, presne tak. Dobře. A jinak máme všetko. Řekneš mi nějaký insight, třeba děje se taková menší reality show i mezi lidma z produkce? Jsme tady tím trošku přeskočili, já jsem tě chtěla zeptat na konkrétní účastníky letošního Love Islandu. Asi na ty nejvýraznější, tak Domču si mi řekl. Co třeba Kristis a Trabo? Kristy s Trabom mali veľký zlom. Oni obidvaja vlastne ako keby prišli takto. Sú veci samozrejme, o ktorých nehovoríme a sú veľmi ako keby citlivé aj osobné príbehy, ktoré oni majú a niekedy ich brzdia práve v tom sa rozvinúť v tom vzťahu. A my sa strašne snažíme, už to nerobíme a tak, ako sme robili kedysi tie reality show, že proste sme do toho vstúpili, do toho života tých ľudí, niečo sme odtiaľ vytiahli, exponovali to divákom a potom nám bolo jedno, čo sa bude diať. Hej? Že teraz aj ja napríklad už mám oveľa väčšiu osobnú zodpovednosť za to, aby tí ľudia neodišli zranení, aby boli v pohode, aby o nich bolo dobre postarané potom, aby sme zostali v kontakte. A Kristy a Trabo obidvaja si prinášali niečo, čo bolo bolavé v ich minulosti a bránilo im mať normálne vzťahy a obidvaja našli odvahu sa o tom porozprávať a vytiahnuť to a strašne im to pomohlo. A myslím si, že toto ich urobilo silným. Že dokázali sa pozrieť na tie svoje slabé miesta v tých svojich životoch a dokázali sa tvárou k tomu postaviť a pre mňa sú fantastickí v tomto fakt, že našli na to odvahu a urobili to. Jsme krásně nahrali další otázku, protože jako reality show se asi váže taková ta psychologická hra i právě trošku ze strany té produkce. Je něco, na co si chci potom ještě zeptat, ale je něco, já si myslím, že ty jsi velký psycholog, jako já jsem to viděla už na té Miss. Je něco, čeho lituješ? Co se stalo třeba v průběhu těch 3 let? Kdy jste do toho zasáhli? Právě protože jsi řekl, že už to neděláte třeba tak, jako to bylo dělané dřív. Ale to som skôr mal na mysli tie reality show typu Mama ožeň ma, Extrémne rodiny. To nevadí, tak jakýkoliv příklad, nemusí to být jenom z Love Islandu. Lebo to boli veci, ktoré možno tie prvé ročníky proste... Nemôžem povedať, že lutujem, lebo som do toho nešiel s tým, že naschvál idem niekomu robiť zle. Jasne, v rámci konceptu. Čiže teraz v tých posledných rokoch, nemôžem povedať, že niečo lutujem, ale tak jasné, že každý rok som múdrejší a vidím to inak. Hej. Keby som niečo mohol vrátiť, hrozne ma mrzí Tereza s Natanom napríklad z prvej série. Lebo myslím si, že, a nebolo to môjim pričinením, bolo to pričinením iného človeka, ktorý ako keby si myslím, že dupal do toho ich vzťahu a myslím si, že ani jednému to nepomohlo a že to nepomohlo ani tej samotnej show. Keby som mal povedať možno z druhej série, tak ma mrzí Hanka Detková, že odišla so zlým pocitom a vlastne dodnes v tom pocite zostáva a hrozne by som bol rád, keby to tak nebolo a keby to bol dobrý zážitok pre ňu. 3, ťažko povedať, myslím si, že 3 bola takmer dokonalá. Neviem, nepamätám si nič také, čo by bolo vyslovene, že citlivé. Co třeba Lou z Adry? Peťa? Luz Adri áno. Jednu vec musím povedať, nemám rád, keď dávame von scény, ako majú vo vile sex. Na našu obranu áno, nemajú ho mať mimo hideaway a vedia o tom, že sú všade kamery, ale nemám to rád a nesúhlasím s tým, ale není to moje rozhodnutie proste. Akože sú isté veci, ktoré sa von dostávajú napriek mojim nejakým pocitom a názorom. A oni v konečnom dôsledku ako ten ich vzťah nevydržal, čo je normálne, čo je OK, ale Adri bola fantastická. Adri bola skvelá a Adri si myslím, že nezaslúžila odísť s takouto vizitkou, z akou odišla. Ale hovorím, proste ne všetko je v mojich silách meniť a zmeniť. Musím se zeptat, jak moc můžete vstupovat do toho, třeba z nikoho udělat osobnost, jakou v tu chvíli chcete, nebo třeba vítěze, anebo třeba pomoct tomu vztahu tak nebo tak. To úplne nemôžeme a ani to nerobíme. Ono je to vždy tak, že
ja sa snažím s každým tým jedným človekom rozprávať spôsobom, ktorý, jasné, že musíme ten dej akcelerovať. Hej? Není to tak, že teraz tí ľudia prídu do tej vily a my ich iba pozorujeme. My naozaj máme strašne málo času na to, aby sme niečo vyprodukovali, čiže ja nemôžem 2 týždne čakať teraz, kým sa nejakí 2 ľudia porozprávajú, lebo proste nám jeden povie, že ten sa mi páči, druhý nám povie, že tiež sa mi páči, čiže ja ich musím dať dokopy a musím ich poprosiť o to, aby to spolu prebrali. Hej? Čo není úplne prirodzené, ale to, akým spôsobom, oni s tým nemusia súhlasiť, hej? Nikto ich nenúti na silu to robiť, a to, akým spôsobom tú tému uchopia, o čom sa budú rozprávať, čo si povedia a čo si nepovedia, to je čisto na nich. Hej? Ja za nikoho nerobím žiadne rozhodnutie, ja sa s tými ľuďmi iba rozprávam o možnostiach, ktoré v tej chvíli majú. Takže je ponoukáš třeba a co si takhle myslíš, nebyl by k tobě třeba lepší tady v tom stylu? To úplne ne. A jak? Napríklad, prídeš za mnou a povieš mi, že nevieš, čo máš robiť. Hej? No tak ja sa ťa opýtam, že prečo? Tak ale asi ty lidi tam jako mají nějaký sympatie. Co když budu mít sympatie k někomu, ke komu se třeba nehodím? Nebo bys ten příběh byl lepší s někým jiným? Nebo třeba ty víš od někoho jiného, že se líbím já jemu? To ti v životě neprezradím. Neprozradíš? Ne. A nenasměřuješ mě? Ne. K němu jemu k ní? Ne. To se neděje? Ne. A kdy tam s ním mluvíte? V rámci té spovednice? Nebo i oni majú možnosť kedykoľvek s kýmkoľvek z nás producentov hovoriť. A ja som tam vyslovene na to, aby som sa s nimi rozprával, keď to potrebujú. Čiže oni si ma vypýtajú. Ne, ty je? Ne. Oni majú veľa producerov a oni povedia, že OK, chcem sa rozprávať s týmto človekom. A ja tam prídem. Kdo pro tebe byl nejlepší a třeba i nejsložitější osobností? Teď i třeba mimo Love Island. Dělal jsi Survivor, Farmu, Mama ožeňma. Když si vzpomeneš třeba za těch posledních, já nevím. To bol najzložitejší? David Vytasek. Proč? Ja som strašne Daveovi chcel pomôcť a vlastne od začiatku, ako keby sme mali taký koncept, že ho skúsime aj zamestnať pred Love Islandom. Nechcel som ho stratiť. Proste ten chalan strašne dobre vyzerá na kameru a mal som pocit, že je tam potenciál, aby naozaj z neho niečo bolo. Aby ten jeho sen, ktorý mal byť nejaká mediálna hviezda a známy človek, tak aby sa naplnil. A bola to proste taká spolupráca a to hovorím každému, že vždy chcem, aby to medzi nami bola spolupráca. Aby to nebolo o tom, že to je nejaký proste človek, s ktorým my sa hráme a manipulujeme, ale aby naozaj sme robili obidva to, čo je pre toho človeka najlepšie. Hej? Ak sa on rozhodne blbo, tak ho necháme, aby sa rozhodol blbo. Hej? Ale u Davea to bolo... Tak on je živel proste, ktorý ako veľmi živelne vstupuje do vecí. Ale v jednom momente som proste musel prijať to, že ako nemám schopnosti ho uchopiť a posúvať ho nejakým spôsobom ďalej a že ho jednoducho musím nechať ísť. A veľmi dlho mi to trvalo, kým som na to prišiel. Je jasné, že tam hrálo rolu aj to, že ja som mal vtedy veľmi zložité obdobie, lebo mi zomieral otec na rakovinu a bol som tým zasiahnutý a dialo sa to vlastne práve počas Love Islandu. A nemal som ako keby plný fokus na tej druhej sezóne, ale napriek tomu, akože to bol človek, ktorého som mentálne nezvládol. No, keď to tak môžem povedať. Napadá ti ještě někdo? Strany žen nebo nějaké... Jestli kluci jsou komplikovanější, jak spíš říká, že holky. No ale tam ja nemám potrebu akože prísť k plnému pochopeniu, vieš. To proste nechávam tak a teším sa z toho, že wow, že to sú kombinácie, ktoré mňa by v živote nenapadli proste. A je to v niečom kúzelné a pre mňa príťažlivé a hovorím si, že fajn. Aha. Baví ma to proste. Ženské rozmýšľanie ma strašne baví. Chalanské rozmýšľanie je jednoduché, hej, to ako není nejaká veľmi komplexná vec. Proste my sme a ešte furt něco překvapí? A ještě furt něco překvapí potom? Na ženách? No jako vůbec na těch účet. Ty si musel přece vidět všechny možný charaktery už jako za těch let, co natáčíš reality show, strašně moc, ne? No a prekvapí ma stále.
stále akože príde ten moment, kedy ma niečo úplne poteší a hovorím si, že wow, že fakt. Vieš čo, hrozne ma začína baviť teraz generácia Z, alebo teda Gen Z ľudia, lebo ja som z generácie, ktorá proste bola v nejakej schéme vychovávaná a nejak sme mali nastavené pravidlá a humor a všetko a bolo to veľmi štandardizované, vieš. Možno, že aj preto, že sme vyrastali v totalite a tak ďalej, ale dnes sú tie decká proste strašne, nehovorím, že všetky, ale strašne férové a strašne otvorené a rozprávajú o veciach, ktoré sú ako... Vieš, rozprávajú o šikane, rozprávajú o tom, že slabším sa nemá ubližovať, že nemáš si robiť srandu z ľudí, ktorí proste, ja neviem, sú disabled a tak ďalej. Čo sú veci, ktoré pre nás boli normálne. Vieš, keď sme boli my, keď sme mali toľko rokov a hrozne ma to baví. Hrozne sa mi to páči a hrozne mi to príde byť oslobodzujúce v niečom a očistné. A to sú tie veci, ktoré ma prekvapujú, že keď mi tam prídu ľudia mladí na casting a začnú týmto spôsobom rozprávať a týmto spôsobom uvažujú, tak ja som proste z toho úplne hotový. Ja si hovorím, že wow, že to nie je normálne, že oni mi tu rozprávajú veci, na ktoré ja som 20 rokov prichádzal, vieš. A veľakrát som ublížil sebe a ľuďom okolo seba, kým som zistil, že vlastne čo robím zle. A tu mi sedí niekto proste 23-ročný, ktorý mi zrazu povie, že no ale to musíš riešiť takto, že proste, vieš. Nová generace. Jo, to super. Co nová řada? Je něco, co chystáte, co bude zase trošku jiný? Chceli sme to už urobiť tento rok, no, ale bohužiaľ nám to nevyšlo. K tomu ale se proste... chci dostat já, protože... Pardon, OK. No, a tak my jsme i spolu, že jo, řešili tady to téma. Jo. Proč to nevyšlo? Gay Love Island. Queer Love Island. Dobře. A neurobil by som úplne, že iba také páry, ale otvoril by som tomu dvierka, aby to bolo možné. Proč se to nestalo? Protože já vím, že, nebo slyšela jsem, že tam měl být nakástovaný právě někdo. My sme to strašne chceli, ale nevyšlo to proste. Jako v té skupině těch lidí? Že by to nezafungovalo? Áno, presne tak. Takže se v průběhu toho rozhodli, že tam by to... Povedali sme si, že nepoďme to robiť na silu proste. Že, vieš, lebo ten princíp musí byť taký, že človek, ktorý urobí výber, že si vybere niekoho rovnakého pohlavia, tak to musí byť jeho výber. To nemôže byť, že my sa dohodneme, že a ty urobíš tento krok. Keď to tak ten človek necíti v tej chvíli, môže dostať takú možnosť, hej, že ak chceš, tak kľudne, ale musí to byť prirodzené. Nemôže to byť na silu. Vieš. A třeba v případě... A nemali sme proste na to cast. No a v případě třeba Ráchel, tam možná by to jako klaplo, ne? Tam jste o tom začali uvažovat? Tam ma to pravdu povedz nenapadlo. Ráchel kdo tam byl? Taková ta hezká Slovenka. Tam vím, že něco probíhalo. No. Tam... Neviem. Vtedy nejak sme tomu ešte asi neboli úplne otvorení. Aha. Ale tu na tejto štvorke sme si povedali, že OK, že keď niekto taký príde a bude vyslovene to chcieť urobiť, tak jo. Poďme do toho. Byli byste první? Z Queer Love Islandu? Ne. Američania mali takýto pár, boli to dve holky a bolo to hrozne pekné, lebo to bolo vlastne úplne prirodzené. Že sa rozhodli počas, zamilovali sa do seba a vytvorili pár. Takže tady ten twist vy tam vždycky svým způsobem můžete trošku přidat. Môžeme, áno, áno. A teraz už sme naozaj tomu aj otvorení. Naozaj, akože doteraz to bolo také, že trošku sme sa toho báli, čo nám to povedia diváci a tak ďalej, ale už je predsa len rok 2024 a proste minimálne v Českej republike je to možné. Hej, Slovensko je v tomto, ako je to bolavá téma tam, pretože vieme, čo sa stalo a bol by som hrozne rád, keby som mohol povedať, že Slovensko je slobodná krajina, ale není to tak. Ako zmýšľanie ľudí tam je iné. Co kouzlo střihu? Ty jsi říkal, že v rámci Survivoru seš v Istanbulu, kde seš teda ve střižně, tak můžu říct. Jak to vypadá v praxi? Toho materiálu přece musí být strašně moc. Tam přece mnohem víc jde o to, jak ty se rozhodneš, aby to vypadalo, nebo aby jak někdo vypadal. Je také zlaté pravidlo pri tých reality show, že
že vždy ten formát určuje to, aké charaktery tam môžu byť. A v momente, keď je to sociálna hra, ako je to Survivor, tak tých ľudí môžu tam urobiť niečo, čo je škandalózne a čo proste ako môže urobiť super čísla, ale vždy tam musí byť pointa tá, ukázať, aký je to charakter. Akým spôsobom to zasahuje do toho formátu, akým spôsobom to zasahuje do tej hry. A v momente, keď to je nekonzistentné, tak to tam nejde. Hej? Mm-hmm. Čiže niekto tam môže mať nejaký záchvat, niečo, ale keď nad tým nemá kontrolu a je to, že psychotické a tak ďalej, no, tak to tam nebudeme dávať proste, vieš. Ale keď je to záchvat z toho, že je hladný, že je zúrivý, že sa niekto s niekým nejak dohodol a teraz proste to nesedí a ten človek je z toho agresívny, no tak tedy to tam je, vieš. Alebo čokoľvek iné tohto typu. Že keď sa prejavujú nejaké emócie a je to ale strašne ťažko rozlišiteľné. Áno, teď som si chtěla tady přece to jako... Je to strašně těžko rozlišitelné. No. Bych naopak spíš řekla, že budete chtít jako z té druhé strany, jo. Přece když má někdo hlad, jenom má chvilkový záchvat, tak jako to je takový to lehký vybočení. To přece nemusí určovat celou jeho osobnost. Ovplyvní to vzťahy následne. Vždy, tak tam asi vždy tá akcia má nejaký dopad, vieš. A pri Survivore je to hrozne ťažké, lebo tam častokrát sú tie dohody tak zložité a to zákulisie je proste tak neprehľadné, že ty sa len snažíš porozumieť tomu, čo sa deje z toho materiálu, ktorý dostaneš a častokrát akože triafaš úplne naslepo. Aha, toho musí byť strašne moc přece. Jednak je toho moc a jednak tí ľudia presne vedia, akým spôsobom, preto ten Survivor sa robí 30 rokov. Mm-hmm. Už všetci to majú napozerané. Vedia, cvičia doma, akým spôsobom budú komunikovať, ukazovať, neukazovať emócie a tak ďalej. Vieš, čiže to je... Survivor je šialený. Úplne, akože to je fakt šialený formát. To je proste blázninec. Fakt je to najťažšia show na svete. No rozhodně, jako, mě to třeba strašně láká, mně se jako hrozně líbí, já kdybych měla jít do nějaký reality show, tak bych šla do Survivoru, ale ne Prečo za tu... bys to robila, preboha? Ne, ale přesně, proč bych to dělala, ne za tu cenu toho, že budu mít jizvy na celý život, že prostě tam budu zavřená fakt jako s lidma, co... To je podľa mňa šílený. Toto je pre mňa nepochopiteľné. A všetky tie decká hovoria, že okamžite by sa tam vrátili a že to bol fantastický zážitok. Ja hovorím, čo ste sa zbláznili. A co jdou cíleně proti tobě. Prostě to... Mně to teď stačilo na tým Miss, když si se 70 dalšíma holkama s tátama, který jsou absolutní jiný mentality a už to bylo těžký a tam nešel nikdo proti tobě. Jakoby v tady tom stylu fakt o přežití, jo. A spali jsme tam, jedli jsme tam, i když málo. Jo, takže strašně těžký, jako přesně si říkám, proč bych to dělala, jo. No. A proč se to stříhá v Istanbulu? Lebo to vyrába veľká turecká produkce? Takže to není úplně ten stejný Survivor jako třeba v Americe. Ne. Oni sú tri typy uchopenia toho formátu. Jeden je severský, to je Robinzonov ostrov, ten sme skúšali robiť vlastne prvú sezónu Slovensku a potom 2 české. To sme točili na Filipínach. A potom sme robili ďalšie 3 a teraz vlastne sa ide 4. robiť v Dominikánskej s Turkami. To je turecký Survivor a potom je americký Survivor. Čiže sú 3 typy uchopenia toho formátu. Ale vaše produkce česky mluvící probírá všechny ty záběry, protože ono strašně dlouho jako běželo, cože proč na tom dělají Turci, když ani nerozumějí. Počkaj. No? Prvý rok bol veľmi intenzívny, čo sa týka aj postprodukcie, aj placu. Je pár ľudí česky hovoriacich v Dominikánskej a je pár ľudí česky hovoriacich v Turecku. No, lenže my sme do toho vstúpili samozrejme ako nepopísaný list tým spôsobom, že ja som prvý rok prišiel do Istanbulu a bol som sám. Bolo tam pár českých strihačov a inak boli všetko Turci. A teraz Turci sú fantastickí ľudia. Majú fantastické jedlo, fantastickú krajinu, všetko. Ale my si na rovinu povieme, že niečo je na hovno. Hej? Pre nich je to smrteľná urážka. Proste to nemôžeš. Ty nemôžeš v žiadnom prípade niečo takéto niekedy povedať v Turecku, hej? Čiže celý čas vlastne len tak ako tancuješ po tenučkom ľade a snažíš sa ich nejakým spôsobom naviesť k tomu, že prosím, toto nerobte takto, robte to inak. Teraz oni majú nejaký zažitý stereotyp, ktorý im funguje, zrazu to musia meniť, nepočujú to radi a tak ďalej. Myslia si, že ako im podsúvame to, že to nerobia dobre, ale
my to nemyslíme tak, my to myslíme tak, že náš divák niečo iné potrebuje, na niečo iné je zvyknutý. Čiže akože prvý rok, 3 mesiace boli, že lavírovania, diplomacie, proste stratégií komunikačných a tak ďalej. Aj v Dominikánskej, aj v Istanbule. Ale oplatilo sa to, akože zo začiatku to vyzeralo síce príšerne, ale nakoniec sme sa v tom stretli a dnes sme proste priatelia, píšeme si celý rok a hrozně se těšíme na sebe, takže je to fajn. Tady ten proces si myslím, že byl hodně vidět od začátku, od první série až po tu současnou. Tam i jako dílka těch dílů, myslím, že se určitě hrozně změnila. To se zredukovalo. Takže pochopili, že český divák chce trošku něco jiného. Přesně tak. Chci se tě zeptat trošku víc jako na tebe a na tvoji práci. Kde hledáš inspiraci? Čím se řídíš v tady tom? Co je pro tebe stěžení při tvojí práci? Teraz už najnovšie to, čo som povedal. Proste vylupnúť z toho ľudského príbehu to, čo je autentické, to, čo je príťažlivé, nezanechať tam stopy, nezraniť, neublížiť, pomôcť. A čo je najťažšie, častokrát tí ľudia, keď proste prídu, či už je to Love Island alebo čokoľvek, narazia sami na seba. A v tej autenticite častokrát majú ako keby problém prijať ten obraz, ktorý zrazu vidia. Hej? A ja sa im snažím citlivým spôsobom vysvetliť, že to je OK. Proste. Že to je úplne OK. Ale odkaz pre future ľudí v castingu, nechoďte do reality show, pokiaľ ako nemáte aspoň trochu prijatý nejaký sebaobraz. Pokiaľ nemáte trochu prijatý proč to, myslím, že tam chodí ste. přesně tady ty lidi. Jako to je super odkaz. Ne, prostě. Jako a ty tam přesně takovýhle lidi nechceš? Ty jsou přece nejlíp jako formovatelný, ne tak, jak potřebuješ. Ne. Já vím, že ty mi tady řekneš, že to neděláš, ale... ale počkaj. Teraz mi podsúvaš niečo, čo nie je celkom pravda. Nevylučujem to. Ale... Jasné, že kopec tých ľudí má tento problém. A když si i sami oslovujete. Ale je to forma do lásky, vieš. Miluju. To je krásný reels tohle. Dobře, tak Rada, co by si poradil pro začínající filmaře? Pro mladýho sama. Ja som začínal s dokumentom a veľmi skoro som vedel, že chcem byť režisér a že ma viac priťahuje realita ako fikcia a že život ponúka oveľa pestrejšie scenáre. A poradil by som im, aby verili hlavne sami sebe, aby sa nenechali zlomiť a presvedčiť o tom, že nejaké pravdy, ktoré proste ľudia okolo nich im hovoria, takže sú jediné, ktoré existujú. Nech si každý ide svojou cestou. Aj keď to bude boleť, ale proste nech to robia. To je hezký, teď bych tady úplně taky krásný zakončení, ale mám na tebe ještě jednu otázku předtím, než dáme anketku, a to je, jestli se můžeme těšit i na nějaký nový formát, co budeš třeba dělat ty, reality show? Je niekoľko nových formátov na stole. Ja neviem, čo budem robiť, hej, lebo to nezávisí odo mňa, to závisí od tých televízií. A by som hrozne chcel robiť jeden formát. Nemôžem to povedať, lebo niekto iný to zoberie. A nezoberie, čo by to zobral. Dobre, poviem ti, ktorý formát mám obľúbený. Real Housewives. No, tak já myslím, že to už něco se tady chystá. To děláš ty. Kdo to robí? No, já to tady nechci říkat. Okay. No, ale myslím, že to už se jako děje. Fakt? Ne. Jo. Je protože já znám cast, vlastně 3 z toho castu. To nemyslíš vážně? A kde? V Brně. V Brně? Jsou 3 z nich. Počkej. Už se to točí. Kdo to robí? Ktorá telka? Já to nechci říkat. Ono to ještě je tajný. Dobre, potom mi to dáš. Dobré. Okay. Dobře, takže Housewives, OK. Jak je to možné? A že o tom nevíš, viď? Dobre, tak Housewives. Aha. A super formát je I Kiss the Girl, I Kiss the Boy. Super formát je Fuckboy. Fuckboy Island. Aha, OK. No, Fuckboy Island proste. Alebo Fuck Girl Island, to tiež. A ešte fantastický formát
Love. Bože môj, teraz si nespomeniem, lebo je ich asi 10, čo majú v názve lásku. Love Never Lies, alebo tak nejak. A to je, že dáš páry na detektory lží. Aha. A takový to Love is Blind, to tady to přesně, že jako To někdo robí už. No, takže chceš něco, co tady ještě není. Love is Blind nechcem robiť. OK. A všude páry zatím. Nebo rodiny. Ještě něco jiného? Na dating je hrozně fajn. Takže dating ma hrozne baví. A bavia ma ľudia, ktorí sa o seba starajú. Hezky lidi. Nechcem, prostě. aby to vyznelo zle, ale proste... Ale Ježiš, ne, tak akože sú ľudia, ktorí sa pozerajú na hocičo, hej, aj na výmenu manželiek, na hocičo. A ja pozerávam výmenu manželiek. Česká výmena manželiek je fantastická. Ja teda ne, presne z toho dôvodu. Pozriem si aj prostřeno, hej, ale nechcem to robiť. Ja chcem robiť fakt s ľuďmi, ktorí sa o seba starajú. Na co se hezky kouká, že? Já mám přesně tady ten feeling, protože já nerada koukám na něco, z čeho mi je jako nepříjemně. Na co se mi nehezky kouká. Takže super, jsem ráda, že tady bude něco dalšího hezkýho. A vidíš, ještě jsem se chtěla zeptat vlastně, jestli bys ty šel někdy do reality show. Teď už asi ne, ale třeba měl jsi někdy takovou Já bych som neprešiel psychotestami. To je mimo debatu úplně. Dobře. Jdeme na anketku. Rychlá smrt, první, co tě napadne. Nejbizarnější nabídka na spolupráci nebo na tančí, co se dostal? Ježiš, raz som robil, a nemôžem povedať ako viac okolností, ale robil som také dokumenty, ktoré slúžili ako súdne dôkazy pre, no to je jedno proste kde, a pre akú spoločnosť a tak ďalej, ale boli to veľmi vážne prípady o mŕtvych ľuďoch a to bolo fakt bizarné. Akože... A to vyšlo? Ne, to bol proste videomateriál na súd a robila to veľká americká produkcia pre nejakú právnickú firmu a to je všetko vlastne, čo o tom môžem povedať. Už o tom nemôžem nič povedať. A to bol bizár. No? Kdo z československé scény tě nejvíc baví? Teraz z koho? Z hudby? Kdo ti napadl jako první? Prostě první jméno, co ti přišlo? Z československé scény? Že koho sledujem? Všetky decka z Love Islandu, z Misky a zo Survivora. Diplomat. Neviem. Internet nebo televize? Internet jednoznačne. Tvůj skrytý talent? Všechny si zpeněžil. Viem spievať. Fakt, tak pojď. Ne. To je skrytý talent. Tvoje guilty pleasure? Rozumiem, či mám. Neříkej reality show, to tady říkají všichni. Ale ne, to nemám. To chápu docela. Nemám guilty pleasure asi, neviem, čo robím také, akože keď som sám a nikto ma nevidí. Dobře. Tvůj ultimátní crush? Asiatky. Fakt? A jak by ses popsal 3 slovy? Milý, úprimný a dobrý. Čeho se nejvíc bojíš? Ničoho. Kdybys mohl vrátit čas, co bys udělal jinak? Nezostaral by som. Jaký nejvíc crazy zážitek se nikdy nedostal na televizní obrazovky, co tě teď napadlo? Pri točení? Mal som kamoša, ktorý mi robil redaktora. Robili sme spolu taký rip-off prostřeno, volalo sa to Chutíš mi. A stavili sme sa, že počas ostrej, počas večere, keď tam tí ľudia sedia a večerajú, sa vyzlečie do hola a vylezie pred kamery. A on to urobil. Ale samozrejme sme to neodvysielali. Hej. No. Tvoje nejhezčí vzpomínka. Akákoľvek? Jakákoliv. Asi na môjho Pluta Pejska, keď sme boli na Kriváni spolu. Na čem? Kriván, to je taký vysoký kopec v Tatrách. Ty vlastně leziem. Rád lezeš, veď? To je taky taková, jako, tak to by mohla být taková jako radost, pleasure, co ti dělá radost. Ale nie to guilty, vieš. Kedysi to bolo guilty, lebo to robili iba stromáci, ale dneska už to robia aj normálni ľudia. Takže a poslední otázka ankety. Jak bys chtěla, aby tě lidé vnímali a pamatovali si tě? Je mi jedno, či si budú myslieť, že som bol blázon, hej, akože to mi nevadí, ale že som vedel naozaj robiť svoju robotu dobre. To si myslím, že ti veľmi dobře daří.
Děkuju moc za super rozhovor. Díky moc. Mějte se, ahoj. Já nevím, co tam konkrétně děje. Co bych mohla chtít vědět? Dějí se tam hrozné věci. Každý se uvolňujeme jinak. Vlastně jsou tam asi lidi, co non-stop koukají na ty kamery, že jo? To je hrozný. A co když tam někdo má třeba na ten sex? Jak to zjistíte? Ten presne vie, na ktoré miesta má dávať pozor. Ja hovorím, že počúvame domy, ale však normálne si z toho urob merch, vieš. Pre mňa bolo šokujúce, jak je vyspelá na svoj vek. Nikto z nich si nezaslúži nejakú kritiku alebo niečo proste.